Pre mnohých vysnený, no cedovo nedostupný tovar, ktorý sa nepredával za československé koruny, ale za bony. Do čias pred desiatok rokov návštevníkov zavedie Tuzexové múzeum v Zlatých Moravciach. Jeho rozšírené priestory zaujmú stovky kúskov niekdajšej techniky. Obchod s luxusným zahraničným tovarom bol v minulosti lákadlom a zda pre všetkých. Okrem oblečenia ponúkal najrôznejšiu techniku. Práve tá sa stala námetom múzea v Zlatých Moravciach. Podľa tabuliek oficiálnych mesačná výplata bežného človeka vraj bola 2600 korún československých. To je ona. V 80. To som chodil ešte do školy, do základnej, jasné. A čo si za to vedeli kúpiť vtedy? Niečo z toho, čo tu máte? Myslím, nič. Na kotúčové magnetofóny či televízory zahraničných značiek bolo treba šetriť aj niekoľko rokov. Ceny niektorých sa šplhali aj na 50 či 60 tisíc korún československých. Dnes je ich cena stále vysoká, majú zberateľskú hodnotu. Jeden z takých veľmi zvláštnych technikov kotúčákov, ktorý sa vyrába len na japonskom trhu a je vzácny a je veľmi drahý momentálne ako zberateľská rarita. Na svete je 1000 kusov. To bol veľmi drahý sortiment. A bolo tam dosť aj elektrospotrebičov, ale to rodičia moji nekupovali. Sme tak postávali, pozerali, bolo to pre nás strašne drahé. No to je teraz to paráda pozrieť spätne od niekoľko desiatok rokov naspäť. V Tuzexovom múzeu je aj miestnosť s televíznou technikou, no a nájdu sa tu aj kúsky, ktoré sme pred pár desiatkami rokov používali aj v našom vysielaní. Máme aj Umatic systém, ktorý používala aj slovenská televízia. Pri videozáznamoch z toho bolo aj vysielané. Na rozdiel od niekdajšieho Tuzexu, na návštevu Tuzexového múzea dnes netreba zamieňať peniaze za bony ani čakať v radoch. Otvorené je počas pracovných dní. Jana Obrancová, Slovenská televízia.